Tak keby si chcel, more, buď na témhle si. Radšej klamať ti do očí, než zabiť nádej. Čo? Som nejak tak od malička vedel, že keď budem hrať na gitare, že ma to bude baviť. A mali sme u babky takú gitaru, ktorá sa už nedala naladiť. Na nej som brnkal a spieval Čiernu bradu mám, na gitare hrám. No, túto otázku, ja toto už mám dávno vyriešené v hlave. Ako prvý by išiel Eddie, lebo má najviac vytáča, Mišo, lebo z neho sa najviac nájem, Paťa by som nezjedol, lebo on je dobrá čísko, takže jeho by som donútil zjesť mňa. Moje hobby je hlavne tá hudba a tak. Možno také, že rád sa obnažujem. Som rád, keď sa niekto pozerá na moje nahé telo. Neviem, či sa to ráta medzi hobby, ale mám to rád. A učím sa japonsky. Konnichiwa, Igor des. Dozo yoroshiku. Ťažké vybrať jednu, každej sa mi niečo spája také. Najradšej pre všetky. To je jedna z najstarších mojich piesní. Keď som chodil ešte s Eddym jamovať, ešte keď nebol v kapele, tak mám to príjemné spomienky, keď sme začínali s tou piesňou a spolu sme ju formovali. Rodina, ktorú som si mohol vybrať. Neviem si predstaviť, že s niekým iným by som zvládal tie stage a to nahrávanie a všetky tie časy po pive a po koncerte a podobne. Taký mám pocit, že každý sa cíti, že patrí do tej kapely a všetci ostatní si myslia o tom ďalšom, že patrí. Fakt, že Last Tale by sa dalo pokojne preložiť ako rodina, ktorú si vyberáš.